Prepáč, slúbil som, že sa vrátim na čas. Hovoril som ti to. Ďakujem. Tak sa majte. Pekný večer. Pán Behlul, vaše auto. Pani Elif vám párkrát narazila do auta. Nechápem, prečo sa to stalo. Mám zavolať políciu? Je mi to ľúto. Ale nehovorte, kto to zavinil. Čo sa deje? Bari ti niekto ublížil, Behlu? Ty hlupák jeden! Ďakujem pekne. Ďakujem, neprosím si. Stále mi nevolala. Mám obavy. No. Môžem si ho zobrať? Poď môj. Tak poď. Čo je, synček? Povedz, čo sa ti nepáči. To je môj telefón? Už vám ho nesiem. Už je dobré. Už je dobré. Tak. Tichučko. Nech sa páči, Baker. Prosím, mami. Prečo si mi nezavolala? Idem sa zblázniť od strachu. Odkedy sme sa vrátili, venujeme sa Dorukovi. Dnes je nervózny a plače. Niečo ho asi trápi. Tak čo to bolo za prekvapenie? Dostali ste dom? Jasné, dom. Myslíš to vážne? Mami, aký dom? Kúpil nám žriebetko. Čo? Žriebe. Hilmi nám daroval koňa. Žriebetko. On si z nás skutočne robí žarty. Prepáč, musím končiť. Zajtra sa porozprávame. Drobček plače. Dobre, tak sa maj. Špinavec. Ako vidím, nádejala si sa zbytočne. Kúpil im žriebe. Živé alebo hračku? Aby nás naštval, aj to by sa dalo čakať. Ainur ich zavolala, že má pre nich prekvapenie a nakoniec ich zaviedla do stajne medzi kone. Nesmej sa, Bichter, ešte viac ma to rozčuluje. To je celý Hilmi, čo si prekvapená. Keby si videl, ako ich to potešilo. Nihat mal v očiach slzy. Rozprával Baker o svojom detstve. Hovorili, ako si ho vodieval na kone a ako si ho na ne učil vysadať. Veľmi ho to potešilo. Zoberú tam aj Doruka a odfotia ti ho. Silvester budú tráviť na vidieku u rodiny jej sestry. Môžeme sa baviť o niečom inom, alebo budeš celý večer hovoriť o nich? Čo keby si ich prekvapil a zašiel k ním predtým, ako odídu na vidiek? Ainur, ak nechceš, aby som ťa niečím ranil, tak túto tému okamžite ukonči. Vážne.